Na площі поверхності 4800 квадратні метри свої продукти будуть викладати звідси як 500 продукователі і торговці роби широкого трошення і вина. Na spomnutým sajmu toho roku bude učestvovať 7-členná delegácia zo Zbratského horodu z Rímskych Karlovcoch, perší raz so širokým ponúknucom vínoch svojich produkovateľoch. Delegaciju predvozi Dejan Manojlović, direktor turističnej organizácie zo Sremských Karlovcov, ktorá predstavila turističné ponúkanie toho horodu zo Srbiji. To nasampred z vína, ktorí sa produkujú v Sremských Karlovcoch a ktorí žitele Bardejova i hosti na sajme majú nahodu degustovať. Na sajmu sa otrimujú rýžni manifestácii, konferencii, okrúhli stoly na veľi témy z oblasti turizma i podnikateľstva. Za 4 dní trvania sajma budú i bohatí kultúrno-umetnickí programy na rýžnych vínoch, žánroch rýžnych fajtoch muziky. Vystúpajú vedočíslení folklórni ansambly muzičných grup, jak zo Slováckej, tak i zo inozemstva. Dneška predpoladňom Boris Anuščák, chorodonačálnik chorodu Bardejova, prijal predsedateľov bratských chorodoch zo 15 európskych žemov. Sajam še zakončuje na nedzeľu večer, keď še delegaciji z bratimenih horodoh i naščivitelje rozidu po nove stretnuce na Bardejovskim sajme.